Zúčastníte si našich trojbehov veľkého 20-kilometrového, alebo veľkého behu zdravia 6,5-kilometrového, alebo nedaj Bože, behu zdravia 1-kilometrového. Ja mám po maratónu niekedy, ale dneska sa mi zdá, že radšej mi nebude nikto hodný, tak som tu a že som spolu s vašimi priateľmi zabehol. Vlastne, ja som ja na všetkým večerom najmenej priateľ, a uvidíme na pozici varianty, takže potom by to možná také trošku ličné a hlavšie trošku pomožíme. Dobre, ďakujem pekne a želám vám všetkým to aj pánovi Rudy Žitňanskej, pánovi Lipšicovi, aj pánovi Gombitovi, aby sa dnes dobre u nás behalo, aby sa medzi nami dobre cítili. Vítajte ešte raz na pekne. Zelený kysiel dopredu, oranžové kysla dozadu, zelené vpredu, oranžové za nimi. Pretekári so zelenými kyslami vpredu, s oranžovými za nimi. Dobrý deň. Ešte raz vítam na dnešnom 56. ročníku Dukovského behu mieru. Takže behá sa trať zo Svidnika do Nižnej Pisanej. Máte 20,170 metrov. Trať je označená podľa čísla. Máte šipky na ceste zelenou farbou. Kilometrovníky sú označené po pravej strane aj šipky 3 km 5, 10, 15. 16, 17, 18, 19. Ďakujem hlavnému rozhodcovi, magistrovi Štefanovi Čubirkovi za objasnenie trate. Hlavným organizátorom dnešného podujatia je mesto Svidník, partnerom je Centrum voľného času. Nech sa páči, pán primátor. Vážené dámy, vážení páni, milí športoví priatelia, dovolte mi, aby som vás čo najúprimnejšie pozdravil a privítal na 56. ročníku Dukelského behu mieru. Som nesmierne rád, že ste prišli v takomto hojnom počte. Všetko, čo robíme, robíme pre vás, pre besov a pre nás bude najväčšia odmena, keď všetci zdraví sa vrátite do cieľa, budete spokojní a dosiahnete rekordné časy. Tento beh sa organizuje pravidelne, robil sa z Dukly do Svidníka, ale keďže tohto roku sa rekonštruuje cesta, prvýkrát bežíme do Nižnej Pisanej a späť, ale verím, že aj tento beh chytí vaše srdcia a do Svidníka sa budete veľmi radi vracať. Takže ešte raz, milí športoví priatelia, vítajte, teším sa, že ste tu, dosiahnite rekordné časy a nie krajšieho behu ako Dukelský beh mieru. Teším sa, že ste tu, vítajte. Holubi sa pripravili tiež na áme, odštartovali správne, mysleli ste, že pôjdu peši. 5, 4, 3, 2, 1, štart! Tak želáme našim besom na trati, aby dobehli zdraví, aby sa na ceste nič neprihodilo. Budeme čakať tu, vážení priatelia, asi o hodinu. Trať meria 20 km a dnes specificky z pešej zóny vo Svidníku na Nižnej Pisanej a späť na pešiu zónu.
cieľové nomity nám ako prvý pretekár 56. ročníka Dunajského behu Mieru zbieha pretekár s číslom 73 Vierdak Hubert z Poľskej republiky. S číslom 73 Vierdak Hubert ako prvý pretekár v cieli 56. ročníka Dunajského behu Mieru. Dobre, Hubert. Děti nechal. Číslo 82 a to druhý je Hapak Eduard z Demolexu Bardejov. Hapak Eduard, Demolex Bardejov. Babiak Oles. Cieli 56. ročníka Demolex Bardejov. Týždeník Dukola Bogart Zámoš. Číslom 91. Bogart Zámoš, číslo 91, v cieli 56. ročníka Dukalského Belmieru. Číslo 85 sa nám blíži k cieľu. Štefan Rac, Isak. Číslo 85 v cieli Štefan Rac z Isaku. Zlatá jednotka Sarnický Januš. A 60 náš prvý pretekár z okresu Svidník Poláček. Jaroslav Poláček. To prvý pretekár z okresu Svidník. Radoslav Poláček bol majstrom okresu minulý rok na 55. ročníku Dukalského behu Mieru. S 22. cieľi sa nám blíži Kobajovo Richard s M-kom Šana Dolna. M-kom Šana Dolna. Kobajovo Richard z Poľskej republiky. O 43. sa nám objavuje Franko Lukáš z Korupky a z 39. Poláček Jan. Polončak Jan, pardon, z 39. Polončak Jan, Korupky a z tou stropkou. Z 43. Franko Lukáš. Do 40. do cieľa sa blíži Murzik Jan, KB Bukovce. Murzik Jan z Bukoviec. Takže so 40-tkou v cieli Murtian z Bukoviec. Vojtek Daniel zo Svidníka. Vojtek Daniel, číslo 49, čestne pred cieľom 56. ročníka Ludovského behu Mieru. Číslo 1 Vančišin Igor nám vyhrá do cieľovej ranky. Vančišin Igor, tesne pred cieľom 56. ročníka do Dukalského behu Mieru. Za ním s číslom 93 Juro Jozef. Vatení. Juro Jozef z Himeho. 58. Smetana, Miroslav Zbezilaboniec, s 20. Lisnický Žigmund, M.O.K. Šana Dolna z Poľskej republiky.
34. Posielujem Vidina Pavlúk Jozef Spíder Porúbka. Číslo 84. Papiež Marinus Poľska. Číslo 61. Volkan Martin z Bardejova. A Kosierové rovinky nám odbíha prvá žena 56. ročníka Dukovského prehovieru. Číslo 74. Preissner Maria Stročenko Viezne z Polskej republiky. Preissner Maria, číslo 74. Cieli. Teda 56. ročníka Dukovského prehovieru, veľkého behu zdravia a malého behu zdravia bude po skončení 56. ročníka, takže behu hlavného behu. Číslo 63, bieha do cieľa Seligová Beáta z Metropolu Košice. Číslo 11, Kostík Michal z Cerniny. Michal Kostík, číslo 11, cieľi 56. ročníka Dukovského prehovieru. Novák Petr, číslo 51, klub Berstov Stroptov, cieľi 56. ročníka Dukovského prehovieru. Buňák Štefán, číslo 27, Buňák Marek, cieľi 56. ročníka. Číslo 53, Jurčišin Mikuláš, prepletaj nožkami. Bardejová. Číslo 77, Lážo Martin. Číslo 75 prebieha ešte Vierlická Sabina. To je tiež jedna z cieľu. Číslo 17 Sinaria Mesto Svidník. Číslo 72 Berežný Michal Svidník. 72 Berežný Michal Svidník. Číslo 62, Polzič Jan Zostřižová. Polzič Jan Zostřižová, 62. Yeah. 81, Medovice Svestiska. 65, Varga Robert z Tajkunu. A z 55 v cieli je Kušnír Jozef. 55. Radomský Slamovil, číslo 35, tesne pred cieľom 56. ročníka Budarského reunieru. Brat, kde sa nebehá z Dukly ako
doterajšie ročníky z Dubli do Svidníka, ale dnešná zmeň bola odštartovaná tu, na pešej zóne a išla do Nižnej Tisane, tam bola otočka. Som vtedy, mám vyťa, tam tu Česko Žuc. Číslom 33, Ivančov Miroslav, Svet zdravia, nemocnica Svidník. Z okruhého. 33, Ivančov Miroslav, Svet zdravia, nemocnica Svidník. Číslom 23, Pedak Vladimír. Vladomirovej, Pedak Vladimír. 45, Ivan Jozef, klub Bežtov s Dorkou. 45, Ivan Jozef, klub Bežtov s Dorkou. 90, Ildigo Varga. 90, Ildigo Varga. 67, Tereza Vargová, na tune, dekor Košice. Tereza Vargová, číslo 64. Škoda. Číslo 96, Lucia 56. ročníka. Blíží Dombita Peter. A viděli jsme, že se otáčel ještě na solidárnost a čakal dalšího pojďekára. To je Dombita. Číslo 25, Stanek František. MP Vyšná Šabasová. Prijatelí o Šabasovi. Pavol Jaroslav a AC Michalovce. 29. Ošeskou domácí podiek a Hajduk Michal KSC Pestský Cvidník. Hajduk Michal v Sieru. 56. ročníka Dukovského domu. Číslo 52. Volčanírova Miroslava. Miroslava zdraví svojich priateľov. Molčaniela Miroslava v cieli. 31. Farkáš Jozef. 38. Buniak Kristián. Napíšalo. 31. v cieli. Farkáš Jozef do svojimi dekmi. 48. Koval David. 48. Koval David. Servus DJ. Čau. 51. Olija Stanislav. Pozícia Škorkov, Stašová Martina. Kuliny. 39. 69. Šár Norbert do Svidníka. 97. Kalachia Pagdejová. Čo? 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 Bežci! 70. Pomaň Robert zo 46. Fritzky Vladimír. Vypadějo.
76. Jurko Ladislav LM Míňovce. Len Míňovce. 76. Jurko Ladislav LM Míňovce. 88. Diadocia Mihalik Zdenko z Hrábského. Mihalik Zdenko 88 z Hrábského. Číslo 18, Jirka Vladimír, Bratislava. Osemnáctka, Jirka Vladimír, Cielí Bratislavy. Předstěrom na cílovní rovinké s číslom 57, tady na Marek z Vranova nad Topľou. S číslom 66, Němec Martin z Prešova. Číslom 66, Němec Martin z Prešova. Číslom 50, Bobak Peter z Košic. Som 14, Ďurišin Ľudovit zo Svidníka. I som 12, sa dosiaľa bližší Kostý Vladimír zo Svidníka. I som 59, Ivančo Jaroslav zo Svidníka. Číslo 59, Ivančo Jaroslav, Centrum voľného času, riaditeľ Centra voľného času v Cieli. Do 41 vatrali Juraj Obez Vladomirová s 15 Bakanová Stanka dozvolená. S 15. Bakanová Stanka dozvolená. Do 42. Vladka Ľubomír KSP Beský Cvidík. S 32. Sagan Igor zo Svidníka. S 32. Sagan Igor zo Svidníka. Poprosíme Berežného Michala. Berežný Michal k rozhodcom. Nech sa dostali Berežný Michal k rozhodcom. Číslo 72. Súrne. Číslo 87. Abraham Jacek z Krosna, Poľská republika. Školku na cílové rovinke 56. ročníka Rukavského Deho Vierují Čučvára Andrej z Trenčína. 54. Čučvára Andrej Trenčín. Cieli 56. ročníka Dubrovského Beumieru. Tesne pred cieľom s číslom 68 Sergej Vidoš zo Svidníka. Pozrite sa na jeho obuv, tu tradične v papučiach samozrejme. Šlapka. Ďakujem.
tesne pred cieľom, číslo 95, Sedlák Viktor, Košice. Teraz sa nám blíži číslo 2, pánko Rastislav, Rúny, Kvíč, Vidník a pánková Natália. Pánko Rastislav, pánková Natália, dvojka a 47 v cieli 56. ročníka Dukarského Hungieru. Behajú za Rúny, Kvíč, Vidník. Som volal, to mi niekoj, my sa tam naťahujeme, Miro, poď, ja tu sa narval. Mám Kermit. Číslo 92, uvítame Paličku Roberta z Vavelika. Číslo 78, sa nám do cieľa blíži Kovulárčík František Zmiňoviec. Tesne pred cieľom 56. ročníka Dukarského behu mieru, Kovulárčík František Miňovce. Číslo 89, Hajduk Milan z Košic. 89, Hajduk Milan. Číslo 89, Hajduk Milan. Číslo 56, a Marťák Pavol OZ Roka Korejovce. A Marťák Pavol Občanské združenie Roka Korejovce. Takže na trati mám ešte jedného pretekára a jednu pretekárku. Na treťom mieste 56. ročníka Dukarského behu mieru sa umiestnil Orest Babiak. Orest Babiak. A ocenení sú aj peniaze. Za tretie miesto je 70 eur. Na druhom mieste sa umiestnil Eduard Hapák. A za druhé miesto je 90 eur. A na prvom mieste sa umiestnil Hubert Vierdak. A za prvé miesto je 120 eur. Poprosím odovzdať ceny primátora mesta Svidník inžiniera Jana Polodňáka a poslancov Národnej rady Slovenskej republiky Luciu Žitňanskú, Daniela Lipšica. Výťazový, Ľubor Šláhoňa, to Polska, Klobúk Doru. Tak, Blahoželám, nádherné druhé miesto. Ten primátora mesta Svidník ceny odovzdala aj Lucia Žitňanská a Daniel Lipšic, poslanci Národnej rady Slovenskej republiky. Len ho nerozpíš. Kategórii A 56. ročníka Dukarského behu mieru. Na treťom mieste sa umiestnil Radoslav Poláček. V kategórii A na druhom mieste sa umiestnil Eduard Hapák. A na prvom mieste, teda víťazom je Hubert Vierda. Takže pán primátor, diplomy a cennejšie veci poslanci Národnej rady.
Aplauz želáme. V kategorii B na 3. mieste 56. ročníka dukarského beumieru sa umiestil Jan Polončák. Na 2. mieste Januš Sarnický. A na 1. mieste 56. ročníka dukarského beumieru sa umiestil Orest Babiak. Cenu odovzdáva primátor mesta inžinier Jan Holodňa. Samozrejme pripájajú sa poslanci Národnej rady Slovenskej republiky Lucia Žitňanská a Daniel Lipšic. V kategórii C na 3. mieste 56. ročníka dukarského beumieru sa umiestnil Richard Tomajlo. Na 2. mieste Štefan Rác a na 1. mieste Jánuš Bogár. Ďakujeme. Kategórii D na 56. ročníku dukarského beumieru na 3. mieste sa umiestnil Juraj Vatráľ. Na 2. mieste Ján Kalaf a na 1. mieste Zigmund Ližnický. Jano, super! Ešte poprosíme Juraja Vatráľa. Aj tu sa odovzdávajú diplomy a vecky. Diplomy odovzdáva primátor mesta Svidník, inžinier Ján Holodňák, vecné ceny poslanci Národnej rady Slovenskej republiky Lucia Žitňanská a Daniel Lipšic. Kategórii E na 56. ročníku dukarského beumieru na 2. mieste sa umiestnil Gerard Parilák a na 1. mieste František Stanek. Vek nad 70 rokov. Blahoželáme. Ja ešte poprosím pretekárov číslom 12, 19, 23 a 81, aby odovzdali čipy. Vážení športoví priatelia, a do cieľu nám vbieha ďalší, jeden z posledných pretekárov. Ondrej Halčík, Svidník, cieľi 56. ročníka dukarského beumieru. Ešte poprosíme pána Parináka v kategórii nad 71 rokov, aby bolo spoločné foto, nech sa páči, dvaja. Na druhé miesto, čo by bol poriadok. Na druhé, vy ste sa deklasovali, takže na druhé miesto. Pán Čarák, pán Čarák, pán Čarák. Áno. Milí odovzdávajú primátor mesta, inžinier Jan Holodňák a poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Daniel Lipšic. Ďakujeme pekne. Blahoželáme k vášmu výkonu a čakáme vás tu aj rok. Na 56. ročníku dukarského beumieru ženy Z1 sa umiestnila na 3. mieste Barbara Habrat, na 2. mieste Miroslava Bočániová a na 1. mieste Mária Preisner. Prvé miesto Mária Preisner. Gracias.
Dociera nabíra už posledná pretekárka dnešného 56. ročníka Dukelského Openu. A je to Falisová Ľudmila z Michaloviec. Vyťazom ženy z 1. Gratulujeme, blahoželáme a v cieli vítame pretekárku Falisovú Ľudmilu. Dovolíte prosím na chvíľku, ja vás chcem ospravedlniť, že ste museli tak dlho čakať. Lenže v Kapišovej bol taký parádny dyžik, že som už ale aj spomali, že som nevysoká. Ďakujem pekne. Nám to vôbec nevadí, sme radi, že ste medzi nami a čakáme vás aj na budúci rok tu vo Svidníku. Vítame medzi nami ešte Juraja Vatraňa, ktorý neprišiel si prevzať cenu až teraz za tretie miesto. Juraj Vatraň zo Svidníka na tretie miesto, kategória na 70 rokov. Blahoželáme. Pristúpime k oceneniu kategóriou Z2 ženy. Za tretie miesto Vargová Tereza. Na druhom mieste Sabina Dierlická. A prvé miesto na 56. ročníku Dukelského pionieru kategória Z2 Beata Seligová. Gratulujeme, blahoželáme, ďakujeme. A vyhodnotíme majsterku okresu 56. ročníka. Na treťom mieste sa umiestnila Natália Paňková. Na druhom mieste Jana Bujaková. A prvé miesto Miroslava Molčániová. Miroslava Molčániová, prvé miesto. Zaoželáme. A vyhodnotíme kategóriu majster okresu 56. ročníka Dukelského behu mieru. Na treťom mieste sa umiestnil Polončák Ján, na druhom mieste Franko Lukáš a víťazom je Poláček Radoslav. Blahoželáme. Na treťom mieste Michal Zdenovec, na druhom mieste Peter Kamenický. A na prvom mieste sa umiestnil Michal Klimík. Michal Klimík, učiteľ prvej základnej školy. Nie,
Premiéru rozdával primátor mesta Svidník, inžinier Jan Holeniak a poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky Lucia Židňanská. Ďakujeme pretekárom. Na treťom mieste Michal Zdenovec, na druhom mieste Peter Kamenický a na prvom mieste Michal Klinik. A pristupujeme k oceneniu veľkého behu zdravia. Na treťom mieste sa umiestnila Ivana Bojkasová. Na druhom mieste Ivana Lozniaková-Sagánová a na prvom mieste Mária Burská. Mária Burská na prvom mieste. Najmladší bežec v mužskej i ženskej kategórii trvalý pobytom v meste Svidník získa športové hodinky, ktoré venovala poslankyňa Mestského zastupiteľstva magistra Marcela Ivančová. A teraz najmladšieho bežca z behu zdravia, veľkého behu zdravia, paňka Branislava, ktorý sa narodil 19. novembra v roku 2005. A Denisu Křeličovu, ročník 2004. Takže, najmladší bežec a najmladšia bežkyňa a športové hodinky odovzdá Denisa Křeličová z veľkého behu zdravia. Športové hodinky odovzdáva poslankyňa mestského zastupiteľstva vo Svidníku, magistra Marcela Ivančová. Po veľkom behu zdravia na 56. ročníku Dukalského behu mieru za tretie miesto Daniel Lipšic. Na druhom mieste sa umiestnil Martin Hirňák. A na prvom mieste Filip Čizmár. Blahožatné. Ceny odovzdáva primátor mesta Svidník, inžinier Jan Holodňák a poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky Lucia Židňanská. Vždy je to tak aj v Národnej rade, aby ste si to odovzdávali diplomy, pani Lucia. Aj v Národnej rade to tak funguje, že si dávate diplomy? Nedávame si diplomy, ale podávame si. Ešte raz. Diplomy si nedávame, ale ruky si podávame. Takže to je výborné. Teší nás, že aj Svidník zbližuje. Blahoželáme. Čakáme vás znovu na budúci rok u Svidníku. Ako najlepšia sa umiestnila základná škola na ulici Komenského s počtom 73 bežcov. A hneď suma, ktorá je z registrácie, je 204 eur pre základnú školu na ulici Komenského. Poprosíme riaditeľku základnej školy. Blahoželáme. Dokonca aj víťaza, pána učiteľa sme mali z tejto školy do tého zdravia. Ďakujeme, pani učiteľka, pani riaditeľka. Ďakujeme, vážení priatelia. Sme na konci 56. ročníka Dukelského behu mieru. Ostáva mi iba odovzdať slovo primátorovi mesta Svidník, inžinierovi Jánovi Holodňákovi, aby povedal niekoľko záverečných slov. Vážené dámy, vážení páni, milí priatelia, ja v prvom rade chcem poďakovať skvelému moderátorovi Ivanovi Rudymu, že vytvoril tú takú skvelú atmosféru. Chcem poďakovať vám všetkým bežcom, ktorí ste prišli do Svidníka, boli ste skvelí. Myslím si, že 56. ročník bol mimoriadne vydarený. Chcem poďakovať poslancom Národnej rady, ktorí mi tu veľmi dobre asistovali. Chcem vám poželať všetkým šťastný návrat domov. Chcem vám poželať, aby ste v nasledujúcom roku dobre trénovali a všetci, ktorí ste boli toho roku, vrátili sa naspäť do Svidníka ešte v väčšom počte ako teraz, aby sme spolu zase si zabehli 57. ročník Dukelského behu mieru. Ďakujem Svidničanom, ktorí prišli pozbudiť a ďakujem vám všetkým, lebo vy ste to vytvorili, tú skvelú atmosféru a chcem poďakovať aj skvelým organizátorom. Ďakujem a želám všetko dobré.
Tak ešte úplne na záver ďakujem primátorovi mesta Svidník, inžinierovi Jánovi Holňákovi, bežcom, pretekárom, organizátorom, všetkým želám príjemnú cestu domov a o rok, vážení priatelia, vás čakáme znovu vo Svidníku na 57. ročníku Dunajského behu mieru. Dovidenia.